Na čo by ste chodili do kina? My vám ponúkneme aj indíciu. Pukance. Pukance pochádzajú z Humeného. My sme ich tam vymysleli Humenom pukance. Keď sa môžete dobre zabávať, súvisí vaša profesia aj s našimi hostiami. To si dal mne? Áno. Ale ja som nebola na rade. Nevadí, ale máš to. Ja už mám taký typ. Máš to, tak povedz, nie? Nie. Inkognito. Vo štvrtok o 21.15 na Jojke.